Ahojte, sledujete tretiu časť hokejbalového magazínu a dnes sa pozrieme na to, ako dopadol historicky prvý zápas Extraligy odvysielaný v televízii. Ďalej si predstavíme týmy zo Svidníka a Kežmarku a nakoniec vás opäť čaká súťaž. Október priniesol pozitívny posun smerom vpred pre našu najvyššiu hokejbalovú súťaž. Televízia 213 odvysielala historicky prvý zápas našej Extraligy naživo v celoštátnom vysielaní. A nemohli si vybrať lepší zápas. Derby medzi Jokeritom Petržalka a LG Bratislava sa hralo v krásnom počasí a obidva týmy predviedli hokejbal na svetovej úrovni. Vyvrcholením tohto historického momentu boli samostatné nájazdy, ktoré rozhodli o tom, že z víťazstva sa nakoniec tešili hráči Petržalského Jokeritu v pomere 3-2. Posledné oktobrové kolo prinieslo zaujímavý duel medzi domácou Považskou Bystricou a uradujúcim majstrom z Martina. Veľmi vyrovnaný zápas ponúkol množstvo zvratov a aj jednu veľmi kurióznu situáciu, keď si domáci hráč pri obrannom pokuse odkopol loptičku do vlastnej siete a vyrovnal stav stretnutia na 3-3. Tento moment hosti nakopol a do konca tretej tretiny pridali ešte jeden gól a pripísali si cenné víťazstvo. Bol to taký typický hojdačkový zápas tabuľkových susedov, keď, ako sa hovorí, každý chvíľku ťahal pilku. My sme najprv prehrávali, potom sme to dokázali dvakrát otočiť a som veľmi rád, že už domáci na to naše druhé otočenie dokázali zareagovať a dokázali sme vyhrať v tomto veľmi dôležitom zápase 4-3. Dneska chlapci hrali fantasticky. Myslím si, že jeden z najlepších zápasov, ktorý sme hrali po taktickej stránke. Bohužiaľ, urobili sme tam nejaké také chybičky, neprejalo nám trošku šťastie. Dostali sme nejaké góly z presiloviek, takže ten zápas sme prehrali, ale chlapci dodržujú, na tréningoch idú na 100%, chcú sa zlepšovať, či mladší, či starší, sú tam aj mladší chlapci, ktorí chcú aj do budúcna fungovať pri hokejbale, takže ja som len spokojný. V tabuľke prišlo po oktobrových kolách k minimálnym zmenám na špici. Vpredu si udržiava výsostné postavenie tým LG Bratislava, ktorý sa dokonca po odohranom dvojkole dostal do mierneho 5-bodového trháku. Zverenci trénera Šalku navyše ako jediní stále nepoznajú chuť prehry v riadnom hracom čase. Dve prehry cez víkend odsunuli na 5. priečku Prúšťanov. Prvú osmičku uzatvára trio 15-bodových Jokerit, Považská Bystrica a Kežmarok. Play-off je v tejto chvíli vzdialené pre Diakovu, Vrútky a Svidník, tabuľku uzatvára posledná Nitra. Nachádzame sa v GMT Projekt Arena vo Svidníku a ja tu mám vedľa seba manažera klubu Patrika, ktorý nám povie niečo o histórii. Takže tu vo Svidníku sme začali s extraligovým hokejbalom v podstate pred 4 rokmi. Predtým sme hrávali na takej nižšej úrovni v rámci Košickej ligy. Tam sme budovali to také postupné mužstvo, lebo chceli sme a mali sme takú ambíciu, že hoci sme malé mesto a hoci nemáme ani nejakých aktívnych hokejistov a hokej to bol ešte kedysi dávno v 90. rokoch, ale mali sme to srdce, mali sme chuť, mali sme vôľu a chceli sme niečo dokázať tým hokejbalom, takže postupne sme to skúšali. Dostali sme možnosť hrať extraligovú baráž u nás vo Svidníku na zimnom štadióne, vtedy v lete. A podarilo sa nám poraziť vtedy vypadávajúcu Žilinu, aj Slovan Bratislava a vlastne to bol taký ten prvý krok, ktorý nás dovedol do extraligy a v nasledujúcej sezóne sme sa už presťahovali do týchto priestorov. Ja beriem osobne aj všetci ľudia okolo hokejbalu, ktorí vo Svidníku sú túto arénu a celý hokejbal ako také svoje dieťa, hej, lebo budovali sme to fakt vlastnými rukami, strávili sme tu jedno celé leto, pomáhali sme si kamaráti, chodili nám pomáhať rodičia hráčov, naši rodičia, takže ozaj myslím si, že v rámci tej extraligy dáme do toho fakt nielen ten hráčsky potenciál, nielen tú hru, ale naozaj si dovolím tvrdiť, že aj obrovské srdce. Práve, že my sme taká zaujímavá legionárska zmes. Momentálne v kadri Svidníka figurujú len 2 Svidničania. Je to náš brankár a vlastne náš kapitán Jankovo, ktorý je také
povedal by som, že srdce svinického hokejbalu, vďaka ktorému to všetko vzniklo, vďaka ktorému to všetko funguje, pretože to ťahá všetkými možnými spôsobmi a myslím si, že práve jemu patrí tá najväčšia vďaka. Čo sa týka zloženia kádra, tak sú to väčšinou chalani, s ktorými sme sa stretávali na turnajoch alebo v Košickej lige. Bývalí hokejisti, skvelí hokejbalisti, takže máme zastúpenie z Michalovec, z Trebišova, z Vránova, z Humenného, z Kežmarku, z Popradu. Jeden čas sme mali brankára zo Žiliny dokonca. Veľa chalanov máme z Prešova, odkiaľ je aj náš tréner. A takže my sme také, povedal by som, mužstvo východu. Mám tu vedľa seba najmladšieho hráča týmu Ľuba a prosím ťa, prezrad nám nejaké také zákulisné informácie o vašej príprave na sezónu. Tak začali sme v lete, vlastne už letnou prípravou, keď sme mali s našim trénerom Marošom Hricom Prešové tréningy. Tam sme sa stretávali a tam sme mali nejaké kondičné tréningy a podobne. No a potom, keď už začala sezóna, tak vlastne sme mali každú stredu a piatok túto tréning, GMT Projekt Arene. Tu máme každú stredu a piatok tréningy. Vlastne sa tu všetci tu dochádzajú, potom sa tu v piatok prespáva na sobotu na zápasy. A ty ako najmladšia krv v tíme, máš aj nejaké špeciálne povinnosti, ktoré ti dávajú starší spoluhráči? Tak ako najmladší zberám loptičky, napríklad po rozcvičke, po tréningu a podobne. Myslím, že to funguje tak asi všade. A nemám s tým žiadny problém. Aj nosíš vody? No občas aj, ale máme na to tu aj pár dobrých ľudí. Toto je tréner hokejbalového klubu Lions Svidník Maroš a povedz nám niečo aj ty o tom, ako sa chalani pripravujú na sezónu, ako trénujete, ako vyzerajú vaše tréningy. Pred sezónou trénovali sme viac menej v Prešove, keďže náš klub tvoria hráči, môžem povedať, možno z celého východného Slovenska, od Michaloviec, Trebišov, Košice, Prešov, Bardejov. Snažili sme sa všetkým výjsť v ústretí tak, aby na tie tréningy mali čo najmenšiu cestu, aby sa tých tréningov mohli zúčastniť v čo najväčšom počte. Ten august sme absolvovali v Prešove, mali sme tam tréningy 3-krát do týždňa, z toho jeden deň sme mali s kondičným trénerom taekwonda. Boli to také kruhové tréningy a ďalšie 2 tréningy boli na ihrisku, klasicky práca s loptou a rýchlosť, vytrvalosť, obratnosť. Určite sa občas stane, že chalani už končia so silami a máš na nich aj nejaké také paky, ktoré pomáhajú? Myslím, jediná paka, ktorá je v tomto, je tých chalanov pozbudiť. Viem, že nie stále to je na 100%, chlapi majú svoju robotu. Snažia sa, hovorím, aj v tých tréningoch odvádzať maximum, čo je v ich sílach. Nevždy je to podľa mojich predstav, ale jedine, čo aj môžem ich len v tom podporovať a pozbudzovať. A aký taký štýl trénovania ty preferuješ? Že je taký viacej profesionálny, že držíš si odstup, alebo ste kamaráti aj skočíte si na pivko občas? Sme kamaráti. Môžem povedať, sme kamaráti. Myslím si, že oni rešpektujú mňa tak, ako ja rešpektujem každého jedného hráča. Vieme si povedať, nemám problém ani s jedným hráčom. Tréningy fakt robia na 100%. Snažím sa, aby to bolo aj herne, aby to bolo aj jednak na rýchlosť, na vytrvalosť, na obratnosť. Vieme sa aj porozprávať, či pred tréningom, počas tréningu. Vieme aj výjsť v ústretí, nemám s tým problém. A aké sú ambície klubu na túto sezónu? Tak ako každé mužstvo v extralíge, asi prvotným cieľom je postup do toho play-off. Tam je to už o novej súťaži. Tam myslím si, že môže vyhrať každý s každým. Cieľ je určite náš sa do toho play-off dostať a čo potom bude, to už necháme možno na osud. Nachádzame sa na mieste, kde sa začala písať história kežmarského hokejbalu, ale viac nám už o tom povie brankár Milan. Takže nachádzame sa v Kežmarku na sídlisku Juh, kde máme za sebou tzv. hokejbalový areál.
tzv. Klietku, keď si voláme Klietka. Tu sa začala písať história kežmarského hokejbalu, kde sme začali kežmarskú mestskú hokejbalovú lígu a vlastne každým rokom sa zvyšovala úroveň tu po Tatranskom regióne. Takže vlastne postupnými krokmi a úspešnými rokmi sme sa posunuli na takú úroveň, že sme sa prihlásili do slovenskej hokejbalovej baráži, kde sme vybojovali cez baráž Slovenskú extraligu a vlastne sme sa presunuli na nové budované hokejbalové ihrisko na Šendera Fischera a od tej doby hráme Slovenskú extraligu. Presunuli sme sa do športovej haly a ja tu mám teraz vedľa seba kondičného trénera Davida, ktorý nám povie niečo o letnej príprave kežmarského tímu. Takže vítajte u nás v Rescue Training z Kežmarok. Ja som David Mikša, pôsobil som ako hlavný tréner v kežmarskom Ačku v hokejbale, ale tento rok už ma nahradil Filip Roháčik a zostal som pri mužstve ako kondičný tréner. Toto sú moje priestory, moja telocvičňa, kde sa venujeme crossfitu, s rôznym silovým tréningom, kettlebell tréningom a tak ďalej a zároveň tieto priestory slúžia aj hokejbalistom na letnú a zimnú prípravu, kde sa im venujem. Môžeš nám povedať, ako prebiehala vaša letná príprava? Tak letná príprava bola dosť rozmanitá. Venovali sme sa rôznym športovým hrám. Chlapi chodili hrať futbal, florbal, tu do športovej haly. Navštevovali tu tréningy, takže stretli sa s kadečím, chodili behať na atletický štadión a tak ďalej, takže majú nabehané, majú nacvičené a myslím, že sú dostatočne pripravení na túto sezónu. A ty ako kondičný tréner upravuješ nejakým spôsobom aj jedálniček? Staráš sa o ich stravu? Nie, k tomu sme sa až nedopracovali, ale oni chlapci vedia, ako sa majú stravovať, že ten jedálny lístok pred zápasom, počas zápasu, pitný režim vedia dodržiavať, takže tieto informácie majú, ale do súkromného života moc nezasahujeme. Naše ambície sú po minulom roku vydarenom vysoké. Chceme bojovať na najvyššie priečky, ako stále. Máme tu mladý, ale veľmi talentovaný tím, ktorý si myslím, že má veľkú budúcnosť. A od letnej prípravy cez prípravu na ihrisku sa sústredíme na to, aby sme dvihli pohár nad hlavu a chceme zabojovať o ten titul. Nachádzame sa u jedného z hráčov kežmarského tímu, Borisa Oravca. Ahoj Boris. Ahojte. Ja by som sa rada o tebe niečo dozvedela, napríklad kde pracuješ alebo čo rád robíš. Tak ako si mi už predstavila, volám sa Boris Oravec, pochádzam tu priamo z Kežmarku. Najprv začneme si, ak som sa dostal k hokejbalu, tak hrával som hokej a na to sú to príbuzné športy blízke. Som nejak presedlal v nejakom 18. veku života na hokej, či na hokejbal vlastne. No a prácu, venujem sa práci, ja som skôr, by som to takto povedal, oddaný športovec. Snažím sa hrať hokejbal, crossfitovým súťažom sa venujem a takúto celkovo fungovaniu svojmu telu. A popri tom mám ako job výškové práce, pracujem pod vrtuľníkom, stávame lyžiarske vleky a telekomunikačné stožiare, je to akože super platené, idem na pár dní do mesiaca do roboty a môžem sa tým pádom venovať sebe, takže ja všetko investujem naspäť do športu, do seba, do svojho tela a fungujem takto, ako môžete vidieť tu, mám doma posilovňu a vlastne od rána do večera riešim len tréningy a životosprávu a všetko okolo toho. Venuješ sa aj nejakým mladším športovcom alebo zatiaľ sa venuješ len sám sebe? Momentálne, túto sezónu prvýkrát som začal trénovať 16-ročných chalanov tu v Kežmarku hokejbal. Nová skúsenosť, tak uvidíme, chcem im tiež niečo dať. Aj čo sa týka crossfitu? Crossfitu mal som tu možnosť, ale tak zatiaľ sa snažím venovať sám sebe. Až potom, keď kariéru položím na klinec, tak potom všetky tie svoje skúsenosti chcem predať, zatiaľ sa koncentrujem čisto len na seba. Týmto štýlom. My sa teraz nachádzame u teba doma a ty tu máš také rôzne načinia a používaš čo aj na svoju prípravu na hokejbal, na extraligu, používaš si to nejak? Tak ja mám špeciálnu prípravu, najmä v lete a v zime, ktorú mi robí môj osobný coach David Mikša. Keď ste mali možnosť v Rescue Training sa byť, tak tam trénujem individuálne. Najťažšie je pre mňa zimná tá príprava, lebo tam trénujem dvojfazovo každý deň. Ku tomu mám nastavené všetko program v rámci regenerácie, či už termálne bazény alebo plávanie.
a takto, takže toto mám a snažím sa vlastne vyladiť si formu na majstrovstvá sveta, to je moja priorita ku koncu sezóny, že by mi stúpala, čiže aj počas sezóny, že oželím nejaké zápasy, že nemám tú tip-top formu, som vyčerpaný z toho tréningového procesu, ale ja musím byť najlepší v ten daný moment na tých majstrovstvách, po čom túžim, dúfam, že sa tam zase opäť dostanem, robím preto maximum. V októbri sa konal aj prvý reprezentačný zraz pred majstrovstvami sveta, ktoré sa uskutočnia v júni v Českých Pardubiciach. Reprezentácia sa stretla v Martine a prekypovala kvalitou. Obidve tréningové jednotky zvládli hráči výborne a bolo cítiť super atmosféru nielen na ihrisku. Prvý prípravný zápas odohrajú naši reprezentanti práve proti výberu Českej republiky v novembri. Poďme sa pozrieť, ako hodnotia prípravu samotní aktéri. Tak toto sústredenie hodnotím veľmi pozitívne. Naozaj som prekvapený, ako prišli chalani pripravení na tento zraz. Tí, čo boli nominovaní, naozaj vidieť, že na sebe pracujú. A nie je to zásluha teda iba ich, samozrejme, že je to ich zásluha najväčšia, ale vidím, že aj tí tréneri a tá práca v tých kluboch je na vysokej úrovni a mňa to veľmi teší, lebo sa len tá konkurencia zvyšuje. Tak sústredenie bolo hlavne ťažké. Makali sme, tréningy boli náročné, ale hodnotím to pozitívne, bolo to super. Je to pre mňa veľká skúsenosť, keďže som to prvýkrát. Čo sa týka ako mužstva, super partia, super chalani, všetci sme akože super kamarádi, takže je to dobré. Veľmi pekné prostredie tu, rovnako veľmi kvalitne pripravené tréningové jednotky a samozrejme prístup chalanov je taký podľa mňa, ako má byť na reprezentáciu. Bolo to hlavne o behaní, jeden tréning bol čisto taktický a dnes bola celý ten tréning hra. Si vyskúšali presilovky, oslabenia a myslím, že to bolo veľmi kvalitné a každý si z toho nesie určite dobré veci a musí na sebe makať, aby sa dostal tých pár dubíc a stále sa treba kam posúvať. No išiel som tu plný očakávaní, lebo som tu prvýkrát, takže bol som z toho trošku aj nervózny, ale kolektív nás nováčikov prijal veľmi profesionálne a som spokojný s kolektívom, sme super partia. Výkošky z týmu, tak o výkošky sa stará Robokáša, nič konkrétne nebudem prezradzať, to asi není do médií, ale utužujeme kolektív. V novembri nás čaká niekoľko ťahákov. Veľmi dôležité bude derby medzi Jokeritom a Ružinovom a zdá sa, že zápas sezóny majú pred sebou aj Vrútky, ktoré ak nezdolajú doma Prúske, tak to bude s Kometou vyzerať veľmi zle. Rovnako 6-bodový zápas sa bude hrať v 12. kole. Svidník v ňom hostí Nitru a veľa nápovie o tom, kto sa usadí na poslednom barážovom mieste. V tomto kole sa liga prehúpne do svojej druhej polovice. V ďalšom kole sa hrá súboj v Kežmarku medzi domácimi a Martinom. Zápasy týchto mužstiev patrili vo vlaňajšom play-off medzi ozdoby celej ligy a my veríme, že to tak bude aj teraz. Sme na konci magazínu a dostávame sa k sľúbenej súťaži a otázka znie, kto získal titul hráča mesiaca september, možnosti sú Richard Válek alebo Miroslav Božík a opäť hráte o šiltovku s logom Extraligy. Svoje odpovede môžete zasielať do redakcie hokejbal.sk. Ďakujeme za vašu podporu a sledovanosť a tešíme sa na vás pri ďalšej časti magazínu. Ahojte! Tak takto strečujem chrbát na vlastnej trakčnej lavici, ale yoga na tomto, využívam tento baldáchín. No a po celom dni to padne v hotu, uvoľniť si chrbticu. Mali by ste to robiť všetci. Čau.